Aj vám sa už stalo, že ste zle zaparkovali a odtiahli vám auto? Ak to ale urobíte v Národnom parku, môžeme byť pokojnejší. Auto odstavené v prírode, hoci aj niekoľko týždňov, je pre slovenské úrady väčší problém, ako sa zdá. Slovenská verzia slávnej 66. Národný park. Tak vidíte, v srdci Národného parku Nízke Tatry na slovenskej Rúcich 1000 takýto vrak. Upozornili nás na to nespokojní ľudia z horehronskej obce Polomka. Havarované auto zostalo bez povšimnutia vedľa cesty niekoľko dní. Bohužiaľ, na Slovensku platí legislatíva, ktorá umožňuje takýto stav. Naozaj sú úrady a zákony na takýto prípad prikrátke. Ako prvých sme sa pýtali policajtov. Okresný dopravný inšpektorát v Brezne opakovane vyzval majiteľa predmetného motorového vozidla, aby zabezpečil jeho odťah. Do dnešného dňa tak majiteľ neurobil. Pokiaľ ten vlastník nebude reagovať, tak môže správca cestnej komunikácie, prípadne subjekt, ktorý vlastní túto cestnú komunikáciu alebo obec, odstrániť vrak na náklady majiteľa, ktorého teda budú schopní identifikovať. Najprv by ale odťahnutie auta musel majiteľ pozemku sám zaplatiť a peniaze vymáhať od vlastníka, ak ho vôbec vypátra. Vlastníkom tohto pozemku sú štátne lesy. Lesy Slovenskej republiky, pokiaľ sú správcom tohto pozemku, oznámia tento vrak vozidla na okresný úrad životného prostredia a následne oznámia obci, že im dávajú súhlas na odstránenie tohto vraku. Krátko na to, čo sme sa o prípad začali zaujímať, vrak z okraja cesty niekto odstránil. Nie je to ale zďaleka jediný prípad, kedy sa vodiči spoliehajú na nemohúcnosť úradov. Národný park Muránska planina. Vrak bez kolies či strechy zostal pri ceste niekoľko týždňov. Úrady si problém prehadzovali ako horúci zemiak. Po vyše mesiaci aj toto auto niekto napokon odstránil. Problém je však aj inde. Vraky nielenže môžu ohroziť chránenú prírodu a živočíchy, ale aj spôsobiť dopravnú nehodu. Odputáva to pozornosť vodičov. Stalo sa tu niečo, treba pomôcť? Z Horehronia Marian Ujhazia, Martina Kašiarová, televízia Markíza.